Pozeráme, ako toto autičko asi kedysi vyzeralo predtým, ako zmenilo majiteľa. Prčiť, zase to nejde otvoriť. Toto je ako za starých čias. Peťo, otvor tam tie dvere. Sila toto. Ako bola kedy, toto mi pripomína. Takto sme vychádzali aj na starých čias. Takže toto je to naše paličku na ukazovanie tu máme. Takže toto je naše historické bývalé vozidlo, teraz zmenilo majiteľa, je to kapela Šofciari, momentálne auto je nepojazdné, ako vidíme po menšej kolízii šoféra. Takže ako asi vyzeralo pôvodne toto auto? By som povedal, tu nebol nápis Šofciari a toto traja panočkovi, ale tu bolo podľa historických dokumentov na tejto fotografii. Vidíme, že tu bol nápis, typický nápis zabudnutý do polkruhu. No a to okno bolo typicky čistejšie. Typicky bolo čistejšie, menej zaprašené ako teraz. A znak kapely vtedy pozostával z troch motýlov. Biela, modrá, červená. V strede medzi motýlmi, neviem, či to kamera všetko nasníma, v strede medzi motýlmi bol slovenský znak, vtedy sme ešte mali slovenský znak v strede tých motýlov. Nad motýlmi bola dúha. No a celé to bolo umiestnené v krásnom čiernom motýlovi. Takže celý tento znak bol umiestnený Na kapote. na kapote, alebo čo to je, motor. To nie je motor. Motor je vpredu? Motor je vpredu, bolo Motor to je na vpredu. motore. Takže na motore sme mali... Motor je vpredu. Motor je vpredu a tu sme mali asi tento znak. Mohli by sme prejsť na Asi pod tým znakom bol motor. pod tým znakom sme mali motor. No, ten bol vpredu. Keby sme prešli na túto stranu, kde je teraz akože auto trošku poškodené, No, tak to svieti, to je smerovka veľká. tam sa nachádzalo čo? V týchto miestach, zase keď vychádzame z historických dokumentov, v tomto mieste Sa nachádzal hlavne blatník. tam bol blatník, ale bolo tam, v skutočnosti tam bol červený krúžok a pod ním bolo napísané, toto je kocka zelená. Tuto nasledovalo v tejto časti, nasledovala modrá gitara a nad ňou bolo napísané, že toto je zas banjo. Keby sme išli ďalej, toto sa zachovalo z pôvodnej verzie auta a tu je napísané, to vidíte sami, toto je biela guľa. Keď ideme ďalej na šoférové dvere, vodičové dvere, tak tam si presne nepamätáme, čo tam bolo, Hlavne kľúka tu bola. ale v každom prípade tam bola kľúka na otváranie dverí. Teraz je tu len diera. Diera, tu bol visiaci zámok. V tejto časti bol veľký visiaci zámok. A tuto, nebolo tu tento ksich, ale to už, ako vidíte na fotografii, tam zakrýva Marcel, že čo tam asi bolo, nemáme. Takže No. sme sa dohodli, že tu, kde je tá tvár uplatanej bledej Anči teraz, tak pôvodne tam bol motýl. No, motor. Bol tam motýl a pod ním bol typicky zase nápis zabudnutý. Keď pôjdeme ďalej smerom k tebe, Peťo, tak vidíme tuto na fotografii, čo tam bolo. Tu je ten visiaci zámok, ako som spomínal. Tu bol hard. Hard. Pod ním bolo napísané čo, že Audi. A tam bolo krásne srdiečko, červené. Hard sa povie v A angličtine. za ním bolo I love you pivo. Pivo. I love you pivo, vlastne to bolo po oravsky. Vtedy nám to pomáhali robiť Oravčania ešte. A pod tou škvrnou, ktorá sa takisto zachovala na aute, tam bolo napísané Už nie je úplná škvrná. jazdí na Fridex. Takže jazdí na Fridex už tam nemáme. Takže by sme mohli prejsť do zadnej časti auta. Odtiaľ nemáme dokumentáciu, fotodokumentáciu, ale Ani kľúč odtiaľ nemáme už. ani kľúč nám nezostal. Už ani kľúč. Takže asi čo tu bolo, viem, že tu bola jedna packa, alebo dve packy tam boli. Tacka bola a Akože, aby sa vedelo, kde sa má auto pohon. bolo tu aj svetelné zariadenie, takzvaná svetelná rampa. Svetelná rampa alias smerovka. Alias. No a tieto nápisy flak, bakelit, long vehicle a bzučo, bzučo to bolo vlastne taký krycí názov nášho tohto vozítka prvého. Takže tie nápisy sa nám zachovali aj s týmito červenými škvrnami, to boli pôvodné nátery A tu zase alias našho chýba. vozidla. Elias tu chýba. Elias, tá chyba. A Elias tu chýba zase smerom svetelná. No a mohli by sme prejsť na tú zostávajúcu časť. Z druhej strany. Z
ktorej takisto sa nám nič nezachovalo materiál. No ja by som to zobral vrchol. A tuto si asi nespomeniem, čo sme tu mali. Na dverách predných... Tuto bola takzvaná Á, už viem, čo tu bolo. pruhovaná plavba. Tu sme mali, toto nebol Dunaj tu, ale tu boli biela farba, čierna farba, biela farba, čierna farba a nad tým bolo napísané, toto je dúha za totality. Čo sme tam mali ešte? No už si potom len spomínam, tuto bolo koleso. Áno, áno, koleso tu bolo tiež. Tu bolo koleso, to si pamätám veľmi dobre. Na to koleso si pamätám. Toto je teraz takzvaná parkovacia poloha. Áno. No a predné dvere boli takisto, myslím, s tým motýlom a s nápisom zabudnutý. No a vpredu tam boli, tuším, vymenovaní naši sponzori, tam, kde je teraz Marina a Tomáš Vakcí, tak tam boli firmy, naši sponzorovia, ako napríklad Skoda, Aha. Mitsubishi, čo tam bolo ešte? Všetko svetoznáme firmy. Všetko, áno. Už si neviem ani spomenúť. No ale, takto zhruba teda vyzeralo toto naše auto, ako sme opísali. Ešte tu som zabudol podotknúť, že tu takisto bolo jedno koleso, aby sme nezabudli. A ja by som ešte ku streche prišiel, hej? Tu je Samozrejme, Tu to bola tiež strecha, ako aj vtedy. Aj vtedy tu bola strecha, iba že tu nebol tento biely krížisko. Ale Bol tam iný krížiak. čierny krížiak so sieťkou. Nosil sieťovku so sebou vždycky a teraz tu už není, išiel niekde ďalej do kopca.